Rómovia, misia možná. Milí poslucháči, vítame vás v relácii Rómovia, misia možná. Presne tak. Táto misia je možná, a to najmä vďaka kňazom, ktorí sa Rómom venujú. Dnes sa budeme rozprávať s kňazmi, ktorí sa rozhodli slúžiť v rómskej misii. Príjemné počúvanie vám prajú Lukáš a Veronika. O Kristus rode last, amen. Sar sama z burle star, amen. Paker las, o vaker las, ča akordes na prinžarás. Andre koda živas, žele Kristus, amen, prinžarás. Vaker las, o vaker las, a furt amen, feskame las. A kanál z prinžará, aleluja. Vejle a gíľava, aleluja. U Abba Maro, Abba Maro, Amaro Christus. Amen santire a de las, amen. Saru sama z burle star, amen. Baker las, o baker las, ča ako bez na pinžarás. Andre koda živás, žele Kristus, amen, pinžarás. Baker las, o baker las, a furt amen, feskame las. A kana nasleduje krátke spravodajstvo z prostredia rómskej misie. Dňa 19. januára 2019 sa v oddelení výkonu trestu v Sabinove konal duchovno-formačný koncert kapely Opral. Po úvodnom privítaní si kapela už svojou prvou skladbou získala pozornosť a záujem odsúdených. Skladby boli striedané hovoreným slovom, ktoré bolo zamyslením sa nad životom ako takým. Taktiež povzbudením a motiváciou pre možnú pozitívnu zmenu nielen v novom roku, ale aj do ďalšieho života. V závere nechýbal spontánny potlesk a poďakovanie za návštevu. V sobotu 20. januára sa v Malcove uskutočnila sánkovačka spoločenstva. Vynikajúce počasie a strmý kopec tvorili dobré podmienky pre sánkovanie. Sánkovačky sa zúčastnili deti a mladí z Malcova. Obci Soľ pri Vranove nad Topľou sa druhýkrát v tomto roku stretli muži v rámci grécko-katolíckej rómskej misie. Zaoberali sa tým, čo zo sebou prináša manipulácia. Hlavným rečníkom bol otec Jozef Havrilko. Zúčastnení sa zišli v hojnom počte. V rámci grécko-katolíckej rómskej misie sa konajú modlitby s názvom Šofar. Tieto modlitby sa modlí pravidelne každá rodina. Modlitba je sprevádzaná Božím slovom a prosbami za danú oblasť. V Malcove sa konalo stretnutie pre ženy a dievčatá s názvom Som prijatá. Stretnutie viedlo príhovorné spoločenstvo zo Soli. Zúčastnili sa ženy z Bardejovského okresu. V rámci grécko-katolíckej rómskej misie sa v Čirči konalo stretnutie spoločenstva. Témou bola otcová láska. Program tvorili chvály, ktoré viedla kapela F6, a prednáška otca Leontína Lizáka. V Soli sa konal ples spoločenstva. Zúčastnili sa páry z okolia Vranovského okresu. Súčasťou programu boli hry a nechýbala ani tombola. Bialo dela čubáčore, aukáčore,
zor paga. Ona la čo ča čo garu vlas auka lebenge skri zor paga. Avenjazi mar bez nadaras, samle devles kere manuša, puter pes amen nadal, benges kere zor pagas. Dialo de la čuva hačore, auka le benges kere zor pagas. Ona la čo čaču garu vlas, auka le benges kere zor pagas. Avenjazi mar bez nadaras, Avenjazi mar bez nadaras, Avenjazi mar bez nadaras, lebenges keri zor pagas. Avenjazi mar bez nadaras, samle devles kere manuša, puter bez amen nadal, lebenges keri zor pagas. Zor pake O Kristus amen dičavel Leben es krizor pake Aven jazmi martes nadaras Aven jazmi martes nadaras Aven jazmi martes nadaras Leben es krizor pagas. Vítame tu otca Janka Lemeša, otca Petra Lazoríka a otca Michala Fedina. Títo duchovní otcovia slúžia Rómom vo Vranovskom okrese. Čo podnetilo vaše rozhodnutie vstúpiť do služby Rómom? V mojom prípade to bolo Božie volanie, tak tomu verím a tak som to aj prijal. Keďže ja som po štúdiách teológie nebol vysvetený hneď za kňaza a pracoval som aj v iných odvetviach, tak som dostal ponuku od riaditeľa grécko-katolíckej rómskej misie, od otca Martina Mekela, či by som prišiel na pomoc pracovať s mládežou, keďže som bol aj niekoľko rokov animátor. A tak som aj spolu s manželkou a synčekom prijali túto ponuku ísť a slúžiť Bohu aj takto cez túto službu, cez službu Rómom. A tam sme bývali rok, čiže sme prišli do grécko-katolického formačného centra pre Romov v Čičave, kde sme po ročnom pobyte na odporúčanie, alebo lepšie povedané, po rozhodnutí sa otca arcibiskupa metropolitu Jána, prijali aj to, že zostaneme ďalej v romskej pastorácii, čiže som teraz novou kňazom, kde som, dá sa povedať, že len prešiel z jednej funkcie ako koordinátora pre mládež na funkciu kapana pre Romov v Čičave. Čiže to moje rozhodnutie vnímam ako naozaj Božie pozvanie do služby, avšak až po niekoľkých mesiacoch už v kňazstve, keď som kázal, tak mi počas kázne, to bolo, prišla mi na rozum myšlienka, že vlastne to všetko bol Boží plán už o mnoho rokov skôr, kedy som si uvedomil, že vlastne ja som sa obrátil, ako sa to hovorí takýmto novodobým termínom, vlastne na modlitbu Róma. Keď som chodil ešte na animatorskú školu do Juskovej Voli, ešte to bolo to staré centrum, na jednom takom stretnutí. Pre mňa tedy to bolo trošku neznáme, ten človek chodil so Svätým písmom všade a hovoril o Božom slove, že Boh hovorí o tebe toto a toto. Tak som povedal, že a ja tužím niečo také zažiť, a ja tužím spoznať Boha viac.
No a toto sa mi vynorilo až teraz, keď som tu v službe Romom, že vlastne skrze modlitbu Roma ja som prijal živú vieru a teraz ja ohlasujem tú vieru Romom v Čičave aj v okolitých dedinách, kde pôsobíme. Keď mám povedať za seba, tak ja vnímam ten vstup do romskej misie ako také dozretie pre túto službu. Od prvej farnosti som sa stretával aj Romami, väčšinou mládežníkmi, zvlášť v detských domovoch, alebo aj potom so skupinami priamo, keď som bol v dedinách, kde toto etnikum bolo silne zastúpené. A v istý moment som pocítil, že nie sú mi ľahostajní. A tak som začal hľadať spôsoby, ako sa priblížiť. A začal som sa pýtať, to má lepšie skúsenosti pracovať v tejto oblasti, alebo s týmito ľuďmi. A tak pred niekoľkými, už viac než 10 rokmi, tak som s otcom Martinom Mekelom, ktorý pôsobil v Linnom, a preto, aby som mohol akosi tak lepšie poslúžiť týmto ľuďom, tak som privádzal svojich mládežníkov čas od času na romské liturgie, ktoré boli po obede v jeho farnosti, a niekedy tiež nejaké tábory. A tak postupne vlastne dozrievalo u mňa rozhodnutie výjsť z tej štandardnej pastorácie a ísť do špeciálnej pastorácie, do romskej misie. V mojom prípade to začalo takým prorockým slovom. Keď som bol na pastoračnom ročníku na Sigurde, tak bol tam kurz s Brandonom McCallym, ktorý je hojne obdarovaný prorockým duchom. A keď tam prorokoval ľuďom, ktorí tam boli, tak mi hovoril, že vidí ma pri pánovom oltári a zároveň ma vidí, ako krmím vtáčiky. A potom, keď sme sa o tom rozprávali, čo by mohlo znamenať toto proroctvo, tak pri pánovom oltári jednoduché, tak mám byť kňazom. Ale to krmenie vtáčikov, vtedy mi jeden z kňazov povedal, no, možno by si mal považovať o pastorácii Rómov. No ale čas bežal, to upadlo tak troška do zabudnutia. A potom, keď som už bol vysvetený za kňaza, išiel som na prvú kaplánku, na prvé pôsobisko, tak som vlastne dostal úlohu v Humennom byť kaplánom vo farnosti Humenné Dubník, kde vlastne som obsluhoval zároveň aj nemocnicu a nemocničnú kaplnku. A tak som si myslel, že to proroctvo sa vyplnilo v tom, že áno, ľudia v nemocnici sú tí, ktorí ako také vtáčiky nakrmia sa, odletia a hotovo. Po 2 rokoch, keď sa skončilo moje pôsobenie tam, tak som sa posunul, arcibiskup ma poslal do Šarického Jastrabia, kde som tak pričuchol ku pastorácii Rómov. A tak keď som po roku také skúsenosti pastorácie Rómov, tak prišiel potom za mnou otec Martin a sa spýtal, či chcem v tomto pokračovať ďalej. A tak som zneistil, že či je to ono, alebo nie je to ono, ale moja manželka v tom mala jasno. Povedala, že ona už skôr cítila, že máme ísť k Rómom a toto je naše poslanie. A tak keď ja som si bol neistý, že či to je ono, či to nie je ono, tak ona mala v tom istotu a tak sme povedali áno a sme teraz tu. A tak zo Šarického Jastrabia som sa presťahoval do Jastrabia na Topľom. Tak milí otcovia, čo vám dáva táto služba? Tak táto služba mi dáva nové obzory, nové pohľady na ľudí, na Rómov, na pastoračné možnosti a prístupy. Otvára pre mňa nové dvere, ktoré predošlom spôsobe života pastorácia nevedel predstaviť. Opýtame sa aj otca Janka, čo vám dáva táto služba? V prvom rade sú to také nové formy, spôsoby pastorácie, lebo naozaj je to taký neštandardný spôsob, ktorý sa aj ja musím učiť po vyše 23 rokoch kňazskej služby. Ale zároveň ma to teší, lebo Boh pôsobí naozaj i takýmto spôsobom, keď posúva aj moje hranice alebo moje naučené veci k novým veciam či neštandardným spôsobom, a dáva mi to aj taký pokoj a radosť. Možno poviem takú perličku. Posledné farnosti, ktoré boli v takých menších spoločenstvách, keď môj syn raz prišiel a opýtal sa, že či celý rok bude sám ministrantom, tak ma to tak zaskočilo, že aj on vnímal, že nie sú chlapci v jeho veku pri oltári, lebo ich tam jednoducho nebolo. A teraz, keď mám okolo oltára
niekedy 14, niekedy 18, niekedy cez 20 ministrantov, tak samého ma to nadchýňa a teší, že sú chlapci, ktorí, a nielen chlapci, ale aj ďalšia mládež a dospelí, ktorí túžia po Bohu a naozaj sú možno na okraji záujmu svetskej spoločnosti alebo ináč vnímaní svetskou spoločnosťou, ale môžu sa vyformovať na hodnotných ľudí, ktorí raz budú ťahať aj majoritu k Božím veciam, alebo viac budú ťahať oni k Božím veciam, než majorita teraz. Otec Michal, čo vám dáva táto služba? Poviem to asi veľmi jednoducho. Táto služba mne dáva nové skúsenosti a prvé skúsenosti v kňazstve, keďže, ako som spomínal, som novokňazom a hneď v špeciálnej pastorácii s Romami, čiže ja sa učím práve túto pastoráciu, tak to aj začínam a má to určite svoje aj za, aj proti, s tým, že neviem sa porovnávať s bratmi, kňazmi, ktorí zakúšali inú pastoráciu, no ale ja pôsobím od začiatku pri Rómoch, takže ani sám to neviem nejako porovnať, pretože sú to pre mňa prvé a nové skúsenosti v kňazstve. Minimálne, čo viem povedať, je to radosť, ktorá žiaria, ktorú cítiť pri modlitbách. Aj tie modlitby myslím, že sú živšie alebo také plnšie, ak sa človek modlí s radosťou, ak aj sprievod tých modlitev alebo doprovod je hudobný, čo v rómskej pastorácii myslím, že je skoro nevyhnutné, skoro, lebo sú aj modlitby tiché, ale väčšinou modlitev máme spievaných, máme formou chvál, ako aj pri liturgii podobne, takže učím sa a čerpám aj z tejto pastorácie čo najviac skúseností, aby som sa potom mohol deliť, možno rozprávať s inými, tak im hovoriť svoje skúsenosti. Otec Peter, čo táto služba obnáša? Pre mňa osobne to znamená učiť sa nové veci, nové prístupy pastoračné, vnímať to iným spôsobom ako v tých bežných farnostiach. Otec Michal? Za ten krátky čas by som povedal, že táto služba mňa osobne veľmi formuje v pokore a v jednoduchosti. Keďže Romovia sú naozaj jednoduchí ľudia, snažiť sa, by som povedal, nie všetko múdrosťou alebo vysokou múdrosťou, ale skôr naozaj takým ľudským prístupom, a aj keď človek káže alebo učí, tak naozaj tak viac menej polopate, aby to človek chápal do jeho konkrétneho životného príbehu, do jeho situácie. Otec Janko, čo táto služba obnáša pre vás? Pre mňa je to viac o otvorenosti a priamosti, bo každý kňaz, myslím si, že chce a ohlasuje pravdivo, ale niekedy, ako otec Michal spomenul, možno takými teologickými naukami vysokými, a tu je to skôr o takej jednoduchosti, pravdivosti, otvorenosti, bezprostrednosti. To, čo vnímame, že my sme obohatení cez týchto Romov, tak aj my to dávame zo seba, niekedy ani nevieme skade. Milí naši otcovia, aký bol váš pohľad na Romov predtým a ako sa možno zmenil? Tak môj pohľad na Romov sa nezmenil. Farba im zostala rovnaká, aj keď som kňazom aj predtým, keď som nebol, ale srandujem. Myslím, že už od základnej školy som mal pozitívny a dobrý vzťah aj so spolužiakmi Romami. Už ako chlapec, keď som chodil aj do spadovej oblasti, do druhej dediny, do školy, základnej školy, tak som bol aj tedy už na osade. Pamätám si dodnes na tie palacinky, ktoré som tam jedol, boli výborné. Čiže vnímam to, že mám to v sebe, verím, že to aj od Boha dar, aj takto nás rodičia vychovávali, že byť s každým kamarát, s každým za dobre, takže pre mňa sa nejaká zmena až taká neudiala. Možno ja poviem tak, že mal som skúsenosti aj zo základnej školy, ale azda tak ako väčšina spoločnosti, vnímali sme, že, a vnímal som teda, že sú tu, ale nejak zvlášť som sa o nich nestaral ani nezaujímal, a bola to istá skupina ľudí, ktorá bola iná. Keď už ako kňaz som vnímal, že sú prítomní vo farnosti, tak už mi to svedomie nedalo pokojne spávať, že aj oni sú tu. Ale teraz, keď som v tej rómskej pastorácii, tak vnímam, že, a naozaj Boh to tak dáva, že sú veľkou nádejou, budúcnosťou, nielen pre východné Slovensko, ale dovolím si povedať, že aj pre Slovensko v mnohých oblastiach, lebo tam, kde sa človek otvára Bohu, tak
naozaj sa otvára aj človeku a robí veci, ktoré sú prospešné pre celú spoločnosť. U mňa to bola taká väčšia zmena, pretože blízko mojho rodiska, vlastne v susednom mestečku v Lipanoch, je taká veľká osada a moja skúsenosť bola väčšinou zlá. A prinášalo mi to strach a hrôzu z Rómov. A zároveň mi bolo aj vždycky ľúto. Ľúto, že vlastne s tým sa akoby nedalo nič robiť. Všetci ľudia hovorili, či už doma, alebo potom v škole, že vlastne to nie je možné na zmenu. Že proste musíme s týmto nejak žiť a mať z toho len ťarchu a bremeno. Ale teraz sa mi to zmenilo, Boh mi zmenil v tom pohľade, že nádej a možnosť zmeny tu je. Že Boh ich dokáže premieňať. A tak boli, alebo môžu byť kliatbou pre dedinu alebo mesto, alebo pre celé Slovensko, tak môžu byť zároveň požehnaním. Ale to robí Boh, nie my. Čo si vy myslíte, vy, otcovie, otec Janko, otec Michal, je táto misia na Slovensku možná? I keď je to ešte len možno takých jednotlivých skúsenostiach ľudí, ale už aj spoločenstiev, ktorý už je, chvála Bohu, pár desiatok, ale je vidno, že je nielen možná, ale naozaj nádejná, lebo tam, kde nastáva zmena, tak sa zmení nielen pohľad Romov na Boha, na cirkev, ale mení sa aj pohľad na Slovákov a tiež Slovákov na Romov a cítime to aj v našich spoločenstvách, kde tu máme spoločné akcie so Slovákmi a sú povzbudení, obohatení a tešíme sa z toho, že zrazu nie sme trpení jedni druhými, ale že naozaj môžeme aj vnímať, že sme naozaj bratia a sestry v Kristovi. Ja by som už len dodal, že myslím si, že nie, že je možná, ale je aj dosť efektívna. Podľa toho, čo vidím a čo som spoznal za ten rok a pol, necelé dva roky, vidím naozaj efektivitu, že tí ľudia nielen, že zmenia svoj život, oni sami sa stávajú evangelizátormi, oni sami slúžia Rómom, ale i Slovákom. Čiže to, čo sme doteraz počúvali a čo sme možno veľakrát prijímali aj z médií, to klamstvo, už ako otec Peter spomínal, že či prekliatím pre nás, tak ak človek spozná Boha, tak stáva sa požehnaním. A ja toto vidím a zažívam každý deň. Tí, ktorí prijímajú Boha, tak sa stávajú požehnaním pre mňa samotného, pre moju rodinu, žehnajú mne konkrétne a žehnajú celému svetu, Slovensku a všade, kam ideme, tak už vopred žehnáme tam tomu miestu, kde ideme. Takže vnímam, že je to naozaj reálne, efektívne a možné. Bohu je všetko možné. Keby sme nezostali iba vážni, tak skúste nám, drahí otcovia, povedať aj nejakú vtipnú príhodu z vašej misie. Keď môžem začať ja ako najmladší z kňazov, ale najdlhšie pastorácii. Môj taký hneď prvý signál, ktorý som dostal od bratov Romov, keďže som išiel do tej pastorácii ako nejaký pomocník, koordinátor pre prácu s mládežou. A mesiac predtým, ako sme sa nasťahovali, už som bol zamestnaný cez projekt v Kresko-katolíckom formačnom centre v Čičave, tak potreboval som si tam ten byt aj trošku vymaľovať, prerobiť a máme tam také schodisko, kde boli aj koberce. No a otec Martin hovoril, že máme tu ľudí, oni ti pomôžu, kľudne len povedz. Tak ja som tak smelo, že to tí ľudia všetci sú takíto ochotní, lebo sú, vyzerali takto. Len každý máme niečo svoje, čo v nás je a toto som si neuvedomil veľmi. A keď som oprosil jedných bratov, že chlapi, prosím vás, môžete tie koberce namočiť a vyčúchať s kartáčom, hej. Oni na mňa pozreli, co ty chceš? Však ja nebudem robiť ženskú robotu. No a otec Martin povedal, Michal, no niektoré veci musíš pochopiť, že oni v sebe majú takto, že niečo je podelené tak a tak. Tak ja som sa aj trošku usmial, aj som potom začal chápať, že naozaj to, že sa niekto modlí a to, že niekto žije s Pánom, je úžasná vec a vidno to na jeho živote, ale na druhej strane taktiež každý máme niečo svoje, niečo, čo máme zažité, skúsené, takže som sa tiež učil aj takto trošku potom chápať ich myslenia, takže som sa zasmial, že muži ženské roboty nerobia. Sice je otázka, čo by som dostal za odpoveď u nás, hej, to je tiež pravda, ale takto som sa trošku aj pousmial, že potom som chápal, že treba rozdeliť prácu ženám a prácu mužom, takže z mojej strany toľko. Mňa len napadlo, nie priamo teraz z rómskej pastorácie, ale keď sme ešte pred časom prišli do jednej farnosti novej po inom kňazovi a išli sme zložiť veci
pri sťahovaní do garáže, lebo otec duchovný ešte nebol vysťahovaný a my sme chceli ísť na dovolenku, tak vypýtali sme si kľúče, respektíve prišla jedna pani. Až neskôr sme sa dozvedeli, že sa rozchýlilo, že tá otec duchovný je taký celkom normálny, ale ženu má asi Rómku. Tak neviem, či to bolo také prorocké, ale lebo to už bolo pár rokov dozadu, tak asi to. Rozpráva sa taká príhoda, že do Roškovian na faru zaklupe Róm, pán farár otvorí a malý Róm vraví: pochválen buď pán farár, Ježiš Kristus doma. Milí otcovia, čo by ste odkazali ľuďom, ktorí rozmýšľajú o službe Rómom? Bože slovo vraví: skúste a presvedčte sa, aký dobrý je pán. Skúsiť a presvedčiť sa. Možno dlho neváhať, i keď je treba za to sa modliť, ale mať odvahu vykročiť. Ak už človek rozmýšľa o niečom, o nejakej službe, už to je podľa mňa niečo, čo mu pán dáva na srdce. Sám podľa seba to vnímam a vidím, že keď pán volá, tak to dáva, človek na tým uvažuje a rozmýšľa. Keď mu to od niekiaľ prišlo, tak nech s tým pracuje, ako hovoril otec Janko, modliť sa. Ale to, čo je podstatné, aby sme si všetci uvedomili, či kňazi, či laici, každá ľudská bytosť, každý človek má dušu. A tak treba pozerať na každého človeka, že naozaj treba pomáhať každému, aby spoznaval Boha, aby našiel večnú spásu a večnú radosť. Keďže tu máme takýchto hostí, máme tu troch kňazov, tak vás chceme poprosiť, drahí naši otcovia, aby ste dali aj požehnanie našim poslucháčom. Nech vás Pán požehnáva a chráni, nech vás pokojom obdarí, láskou naplňa vaše srdcia dnes, stále s vami je. Tak príjmite aj novokňazské požehnanie. Na príhovor Panny Márie svätého Michala Archaniela, vašich osobných patronov, nech vás i vaše rozhodnutia, vaše rodiny, vašich blízkych žehná, posvecuje, uzdraví, oslobodí spod démonov a naplní pokojom a radosťou Pán zo Siona, aby ste videli šťastie Jeruzalema po všetky dni svojho života v mene Otca i Syna i Svätého Ducha teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Milí poslucháči, ďakujeme vám za to, že počúvate reláciu Rómovia, misia možná. Prajeme vám požehnaný zvyšok dňa a úspešný týždeň. Lúčia sa s vami Lukáš a Veronika. Múdro dávaš každému z nás túžbu slúžiť a v láske rásť. Múdro dávaš každému z nás túžbu rásť. Dať kúsok vlastných síl, nech je svet lepší a my s ním kráčame, aj neistý, aj smelý, spoločne za tým, čo druhých i nás mení. Múdro dávaš každé v láske rás. Múdro dávaš každému z nás túžbu rásť. Zmýšľajme pokorne o iných, nikto z nás nie je bezchybný. Vzájomne si nesme bremeniť.